Tohtoročná zima lyžovačke praje. Všetky tri lyžiarske strediská v Turci hlásia veľmi dobré podmienky a lyžuje sa už dokonca aj tam, kde sa dlhé roky premálo snehu nedalo. Najstrmšia zjazdovka v stredisku je plne závislá od prírodného snehu. Vďaka priaznivej tohtoročnej zime tak lyžiari konečne dočkali. Ako sa vám lyžuje tu na Lehote? Fantasticky, najlepší vlek. Ona už dlhé roky nešla, teraz konečne ide. Asi pred doma, lebo troma rok mi išiel tiež a teraz zase ide, áno. Super. Super, fantázia, áno. Dobre. Není to moc strmý svah? Nie. A koľko jazd už dala? Neviem. Stredisko Lehota sa nachádza asi kilometr od hlavného strediska Kašová. Lyžiarsky terén je vhodný skôr pre náročných lyžiarov, no títo na zjazdovkách chýbali už 3 roky. Nie je tu totiž vybudovaný systém umelého zasnežovania a keďže posledné zimy boli na snehové zrážky skúpe, na Lehote sa nelyžovalo. V plnej prevádzke je aj stredisko vo Valčianskej doline. Nahráva tomu totálne počasie, lebo to nám praje a myslím, že všetkým strediskám. Takže ozaj je to sezóna, ktorá stojí za to. Aké sú tu aktuálne podmienky v stredisku? Výška snehová je vyše 100 cm. Samozrejme, z väčšej časti je to technický sneh, lebo toho prírodného veľa nepadlo. Ale cez to všetko podmienky sú vynikajúce. Vidíte sami, v prevádzke je všetko, takže ľudia sú, myslím, spokojní. Snežili sme ešte včera v noci, bol to ešte taký posledné doplnenie tých snehových zásob, ale myslím, že už nebude treba. Čo sa týka návštevnosti, teda ste spokojní s návštevnosťou? Návštevnosť na podiv, víkendy sú samozrejme plné, ale na podiv aj v týždni tá návštevnosť je vynikajúca a myslím, že sme spokojní. Aj naše najvyššie položené lyžiarske stredisko hlási, že tohtoročná zima mu praje. V prevádzke je celé stredisko a vďaka inverznému počasiu, ktoré je posledné dni vládne, sú aj hore na Martinských holiach príjemné teploty a slnko. Momentálne lyžiarske podmienky v stredisku Winterpark Martin sú veľmi dobré. Zasnežené máme všetky zjazdovky, máme snowpark na zjazdovke Javorina a cez víkend fungujú všetky dopravné zariadenia. Táto sezóna je zatiaľ dobrá, jedna z tých lepších, nakoľko snehové podmienky boli hneď od začiatku sezóny priaznivé. Dá sa povedať, že v tom zlatom týždni, teda medzi sviatkami, fungovali skoro všetky dopravné zariadenia a v tomto trende vlastne pokračujeme aj naďalej. Počasie, by som povedal, je pre hory výborné, pretože väčšinou času bola inverzia, čiže na horách bolo krásne slnečno. Jedine v dolinách bolo nejak, by som povedal, hmlistejšie. A na najbližšie dni nám hlásia nejaké ďalšie dažďové, respektíve snehové zrážky, takže počasie a podmienky by mali byť ešte lepšie.